Kedy sme tu plavali a teraz tu môžeme kosiť. Tam po kamene niekedy bola voda. Tam je ten vyše 300-ročný kostol v Kelči, kultúrna pamiatka. A vody nikde. Ideme a vody ešte široko ďaleko niet. No tu už som fest pod hladinou. To bola bojka, pokiaľ sa dáva plávať. No. Tam v diaľke Valkov. Na Kelči som. Tu je ten kostol. Kostol tam je. Ale čo sme tu nenašli? Asfaltovú cestu. A prisam veru, kvalita, no parádna. Na to, že bola zaplavená dakedy v 50. rokoch, tak drží kvalitne. Fakt. Tu už je síce zalomený asfalt, ale aj tak. Fest. Parádna. Pochádzam tu od Domaše, ale toto teraz tu je kde za hrôza. Toto no, tu máme aj ohniček, už si tu dajaká partíka si tu opekali. No, tráva parádna, dalo by sa tu aj deku natiahnuť, len vody málo. A tam v diaľke Valkov, tam pochybujem, že tam vôbec dajaká voda je. No, tu máme nejakú križovatku. Most tam je. Most. No, tu je taká križovatka. Jedna cesta pokračuje rovno a ďalšia ide tam do dediny. A tu máme potôčik niekdajší. No, riadny most tu je. No, most z druhej strany. Zabradlie. Niekdajšie zrezané. Pravdepodobne. No, aspoň je možno plitší prístup do vody. Aj keď tu asi by som plávať nešla. Kmene stromov. No a tu je viditeľne rozpadnutý dom. Tehly. Polamané tehly. Tu isto stal domček. A toto tu isto bol taký ovocný sad. Kamene stromov. Pozrezované. Z asfaltovej cesty
sme prešli na kamenistu, ale ešte vám niečo zaujímavé ukážem. Základy domov. No a tam v diaľke úplne ďalší betonový základ. No ten mi pripomína hrob. Toto tu. Ale takedy sa asi také nerobili betonové. A tu je ešte dajaká drevená podlaha. Fakt toto mi pripomína hrob, ale neviem, či sa... Sice robili sa betonové, však máme tam v Kvakovciach na cintoríne ešte z roku 1800. To nebol by. Kolo domov by asi nebol. No. Dosky, že tak vydržali. Sice aj tie stromy. Tam peň. Tie pníky. Teraz keby takto beton spravil taký, tam už po 50 rokoch je rozpadnutý. No a toto tu. Fakt. 50 rokov by bolo rozpadnutý, len na vzduchu a nie ešte pod vodou. No už len aby čím skôr natiekla plná domaša, že by sa tu dalo v pohode kúpať, plaviť na lodi. Spomínam ešte neviem koľko rokov dozadu, možno 4-5 sme boli na lodi. Sme prešli celú domašu. A tu je aj ten kostolík, ten trepec, čo chodíme. To tam na tým, tu je ten roh Vyčnielok. Tam je ten trepec, kostol. Trepca sa zachoval len tam ten kostol aj skelči tento spravili chránené pamiatky. Takže tak naša domáša dopadla. Motorkári chodia do Gdaňska, či kde tam na sever, že by nakamerovali Vyčnielok do mora. No a nám stačí prísť na domašu. Fú, brutál. Tu končí cesta. Mať plavky, tak možno si trúfnem aj po tej ceste ísť ďalej. No tak sme ďaleko. A cesta ide ďalej. Isto až ku tomu lesu. Tam je Valko, slniečko zapadá. Tam je kostol. No a pak ďaleko, netrúfnem si ani
odhadnúť na metre, koľko už sme od brehu. Rarita. Ozaj rarita.